deň, ja som Tomáš Aček, jeden z zakladateľov ekokapsule. A toto je ekokapsula. Je to mobilný, krásny, mobilný a nízkoenergetický mikrodom, ktorý dokáže prežiť iba z energie, alebo zo zelenej energie, zo slnka a vetra. Je tu viac ako skoro 900 W solárnych článkov, vrtuľa má 750 W, čiže to je taký duálny systém akoby energetických vstupov. Potom tu máme vodný systém, kde sa nachádzajú čerpadlá, filtre, čiže filtrujeme si túto vodu, ktorá prichádza. Okrem toho, tá energia zo slnka sa skladuje v batériách, hej, ktoré sú ako veľmi kvalitné batérie, LFP, to môžem povedať ako presný typ batérií. Je to obytná bunka pre jedného až dvoch ľudí. My to tak hovoríme, že ideálne pre jedného, pre dvoch ľudí, ktorí sa milujú. Aké sú predpokladané scenáre použitia? V prvej etape je to rezidenčná bunka. Áno. A ďalšie možné, alebo ktoré riešime, sú, je to napríklad office, ďalšie ambulancia, potom je to istý taký hub technického vybavenia, by som to nazval. A rôzne, mali sme požiadavku na masážny salón, mali sme požiadavku na herné štúdio, že niekto tam chcel 6 PlayStationov, hej, a tých možných využití je naozaj veľa. Chceme mať jeden produkt, a to je tento produkt, tejto veľkosti, hej, čiže keď niekto chce väčší, tak si vie spájať, alebo pracujeme na tom, aby si vie spájať napríklad dve kapsule dokopy. Hej, a naše podnikateľské plány sú také jednoduché. Tento rok by sme chceli vyexpedovať tých prvých 50 kusov, hej, pre klientov, ktorých už vlastne máme, a chceme, aby tí klienti boli spokojní, hej, čiže budeme im venovať dostatočný servis a budeme sa o to starať a tak ďalej, budeme si hýčkať túto komunitu. A na budúci rok by sme chceli škálovať, čiže by sme chceli zväčšiť sériovú výrobu, tam je to 300 kusov plus.